11 hodín noci, musím to dať von. Niečo, čo je tak ťažké, prečo cítim sa jak slon výnimočne. Nie sú to moje kila, len sa myšlienka vrila, ktorá nie je mylná. Fľaša vína vo mne mysel odkryla, výpoveď hejterom do ich srdca dnes vrila. Je to sila, ktorá dnes ma opila, ale aj tak v hlave beha mi z Česka víla. Niečo sa deje a ja neviem čo. Rodičia v Nemecku, číha tam zlo v mojom okolí. Sa cítim jak v zoo a zasa len pýtam, prečo toto. Už by som chcel zažiť týždeň kľudu, ísť len tak do klubu, nemať fajnú bundu a byť len sám sebou, neriešiť vás, pozerať sa na predsudky zas a zas. Posielam von túto krátku vec, aby som aspoň trošku oslobodil svoju myseľ. Je toho v poslednej dobe hrozne veľa, ale toto je miesto, kde mám stáť a toto mi nikto nezabere. 11:10 idem si dať cigu, 11:20 som opäť v ringu. Opäť sa odávam len tomuto singlu a kľudne si myslíš, že počúvaš ringlu. Lebo dnes nejdem podľa tvojich pravidiel, dnes neriadím sa podľa zvodidiel, dnes idem len podľa seba. Keď sa ti to nelúbi, tak asi nejsom tvoja trieda. Prosím prepáč, že fajčím, prosím prepáč, že pijem, aj tak som rád. Žijem jak žijem, že som není feťák, že som není zlodej, že každý deň ľuďom sa snažím dať nádej. Sa pozri na seba a zatvor si ústa, to čo teraz chcem je len malá úcta. Preto dnes dávam výpoveď, končí moja spoveď, pozerám sa vopred. Ja sa lúčim, ale prídem znova, určite silnejší jak supernova. Už som šťastný, teraz všetko je preč na tomto papieri a ja strácam reč, strácam reč.